Á, tu si Robo, počúvaj ma. Brutálny nápad na video mám. No daj. No. Mám zaručenú informáciu, že Igor Matovič z tých 20 miliónov, čo vyhral vo voľbách, platí udavačov, vyšetrovateľov, sudcov a aj samotných prokurátorov. No to je síce pekné, ale máš na to nejaké dôkazy? No akože, nie je to preukázané, ale je to fakt. Musíme k tomu spraviť okamžite video. Ale ty to predsa musíš mať niečím podložené. No ale akože, ja to viem, chápeš? Ja to viem. Ono je to tak proste. Ale veď ty nemôžeš stavať veci na tom, že niečo vieš. Potrebuješ nejaké fakty, potrebuješ výpoveď svedka, potrebuješ bankový prevod. Robo, ale ono to je fakt. Rozumieš, ono to tak je. On proste normálne tie peniaze na to používa. Erik, toto je niečo, čo ti Slovak podľa mňa nezoberie. Ako ty nemôžeš utrusiť hoci čo len tak, lebo ty si to myslíš. Myslíš? No, samozrejme. Asi máš pravdu, asi by nám to tí novinári nezobrali. Kokso, škoda, že nemáme novinárov na našej strane. To by sa robili rozhovory, kebyže máme Moniku Todovú. Veľa z tých ľudí niekedy ani nevie, za čo ide protestovať a mnohí z nich sú zaplatení, aby tam išli. To je fakt. A tí, ktorí... To máte preukázané? To je fakt. Nehovorím, že to je preukázané, ale je to tak. Ako to viete? Viem. Ale... Akože niekto zorganizuje skupinu agresívnych ľudí, zaplatí im, aby tam išli provokovať, alebo... Áno. Kto to robí? Tak ťažko teraz ja poviem, že kto to presne robí, ale sú tam ľudia, ktorí naozaj, a mnohí z nich to aj povedali, že teda dostali peniaze na to, aby tam boli a aby vyvolávali napätie. Čiže môžeme si len... A v pozadí sú politické strany? Prosím? V pozadí toho financovania sú politické strany? To ja teraz nebudem hovoriť vzhľadom na to, že rieši sa to a bude sa to riešiť, ale jednoducho naozaj je faktom. A... Pán Mikulec, je nám naozaj jedno, koľko PR rozhovorov spravíte takto s Monikou Todovou. Je jedno, koľkokrát zrušíte svoje vlastné odvolávanie. Vy skrátka na pozícii ministra vnútra už dávno nemáte čo robiť. Nerobte si už hanbu, odstúpte.